Ja robím rozhodnutie za seba a potom spoločné rozhodnutie máme, čo sa týka tzv. Platformy za spravodlivé Slovensko. A dohodli sme sa zo stranou Sloboda a Solidarita na vzájomnej úzkej spolupráci pred podporu tejto vlády. Čo sa týka ostatných poslancov, ktorí sú v strane Za ľudí, treba sa pýtať pani predsedničky. Ja to naozaj neviem, treba sa opýtať pána Šeligu a pani Žitňanskej. Doteraz nechceli s nami koordinovať svoj postup. Ak by samozrejme nás oslovili ohľadom čohokoľvek, tak by sme pripravili na dialog.